Ale okrem toho sa chcem zajtra stať kráľovnou amatérských pečúc. Snahu pripraviť najlepší raw food cake, keďže zajtra sa s ním zapojíme do súťaže a samozrejme budeme veľmi radi, ak sa stanem kráľovnou a čaká ma nekonečná sláva. Takže potrebujeme k tomu iba toto, hrnček orechov a budeme potrebovať výborný mixér. Hrnček orechov výborných vlašských, je ich dobre predtým namočiť na takých 4 až 6 hodín. Sú potom také mäkšie a lepšie nám vytvoria ako keby to cesto, lebo ak neviete, tak v tejto chvíli vlastne my vytvárame cesto. Robíme korpus, pridáme hrnček ďatlí, ktoré sme si tiež predtým, ja som ich nemočila dlho, ale nejaký čas som ich akože omokrila. Nie sú tam len ďatle, ale je tam aj zo pár fík, ktoré sme chceli spotrebovať, ale v skutočnosti je úplne jedno, čo mokré si tam dáte. V mojom recepte sú teda ďatle. A toto spolu nám vytvorí takú lepkavú hmotu. No a pridáme si kokos. Nie ten strúhaný, ale toto sú vlastne plátky kokosového orecha. Takže hľadajte plátky kokosového orecha, ktoré naozaj chutia ako z orecha a nechutia ako kokos. Takto si ochutíme korpus. Čo znamená, že chutia ako z orecha a nechutia ako kokos? No ochutnaj to. Chutí to ako orech. Ale kokosový, ne? No a ako orech. Takže takto si to natlačíme do formičiek. Skúsime takú rovnomernú vrstvu. Dobre, tak takto by to mohlo vyzerať nejako. A teraz ideme si urobiť čoko vrstvu. Tak, vydlabeme si avokádo. Krásne zelené. Teraz si toto mixneme a potom uvidíme. Takže pridáme biosirup z agáve, kvôli tomu, aby to bolo sladšie. Predtým sme to ochutnali, lebo banán to osladí, ale keďže to má byť čokoládové, tak teraz urobíme ten zázrak, ako sa z avokáda stane čoko. Je to veľký zázrak. A pridáme tam karob. Karob je zázračná plodina. Môžete tam pridať aj kakao. Ale ja som si teraz obľúbila karob. A pre koho je karob? Pre koho je karob? Pre tých, ktorí majú alergiu na kakao. A pre tých, ktorí majú radi karob. A nakoniec pridáme rozpustený kokosový olej. Asi tak pol deci. Takže on okrem toho, že nám z toho spraví takú, že nám urobí takú lesklú vrstvu, tak on potom stuhne. Áno, dávame čokoládovú vrstvu. Súvislú.